Hviezdička, ktorá svojho času okorenila chlapčenské sny. Toto sú ďalšie zaujímavosti o zaujímavých autách. Partnerom tejto epizódy je Mercedes Zraz, ktorý sa uskutoční 29. augusta v Bolkovciach. No a okrem toho, že to organizuje partia nadšencov a uvidíš tam Mercedesy od výmyslu sveta, tak jeden vycuklikovaný 90-kový Merglík môžeš dokonca aj vyhrať. Takže sleduj ich profil, kde sa dozvieš viac a my pokračujeme. Pri Mercedesoch ale zostaneme. V 60. rokoch rovnako ako mnohé automobilky aj Mercedes si od NSU kúpili licencie na rotačný motor. Lenže to by nebol Mercedes, keby už vtedy neposunuli latku. Páni, ale no tak toto čo má znamenať? Ako čo? No podávam DPHčku a sú tu faktúrky za autá. No a? No že my vyrábame Mercedesy a vy tu máte v odpočte nejaké NSU. Jaj, no to sme kúpili skrze ten motor, to testujeme. Tak ako ste minulý mesiac testovali, že? Grill, polku svini, 5 sudov piva a nejakú Luizu. Ježiš, ale teraz fakt. Kupujete si kokotiny na firmu. Mercedes prišiel s tým najbrutálnejším pojazdným labákom, aký kedy tento svet nosil. V koncepte s označením C111 sa testovali okrem iného aj pohonné jednotky. No a medzi testovanými bol aj slávny Wankelov motor, ktorý sa Mercedes rozhodol kúpiť kvôli údajne extrémne kultivovanému chodu. Koncept okrem Wankelu dostal aj naftový 5-valec, atmosférický alebo aj preplňovaný 8-valec. Cieľom bolo porovnať kultivovanosť agregátov na rovnakej aerodynamickej platforme. A kúpou RO80 od NSU, ktoré Wankel priniesli, si chceli určiť porovnávací štandard, lenže... Šéfe, to čo ste kúpili za verkle, však sa to sere každých 10 kilometrov. Fakt? A tie naše sú na tom jak? No akože my sme to odladili o polovičku lepšie. Hej? Hej, nám sa to sere každých 15. Som vedel, že sme za tie prachy mali kúpiť radšej Luizu. Mercedes napriek tomu dokázali s Wankelom pokoriť čísla, o ktorých sa NSU ani nesnívalo. No a teda vo svojej štvororotorovej verzii dosahoval 350 koní a maximálka atakovala 300 km za hodinu. Na tú dobu čísla ako z iného vesmíru. Auto bolo predstavené v roku 1970 a i hneď po predstavení začali do Mercedesu chodiť na C111 predobjednávky. Wankel bol kompaktný a chod bol kultivovaný presne tak, ako by sa na nemeckú prvú ligu patrilo, no... Konečne sme odladili ten Wankel, šlape to. No ale my sme Mercedes. Čo? My keď tvrdíme, že sme niečo odladili, tak to znamená, že to urobí 1 000 000 kilometrov, pustíš to do Dunaja, za 3 roky to vybereš, vyvaríš prahy a urobíš druhý 1 000 000. Takže sa ťa pýtam, odladili sme to? Piče! Mercedes sa rozhodol, že Wankel jednoducho nespĺňa také štandardy spoľahlivosti, aké od Mercedesu zákazníci očakávajú. C111 bolo vyrobených len zo pár kusov, no a titul koncept jej prischol navždy. Aj keď ja si myslím, že keby do toho dávajú tú 5-valcovú naftu, doteraz to jazdí jak taxi. Každopádne na teraz je to odo mňa všetko, ako vždy ti ďakujem, sleduj ma a čau!